Takže čaute, sme tu pri našom ďalšom let's play. Áno, ahojte. No je tu Samuel, ako môžete vidieť, a to ešte ja. No, a čo budeme sa, ako máme obťažnosť. Áno, máme takú ľahkú obťažnosť kvôli tomu. Dali si normálnu. A ako môžete vidieť, není tu žiadny pajko, lebo sme si dali ľahkú. No, nedali sme si ľahkú, ale nechťa som ich naraz pozabíjal, čo bol menší problém. Takže momentálne musíme hľadať ďalšiu dedinu, kde pajkovia sú. Ináč to myslím, že by sa mal ťažiť sekerou. Je, ale... nič. Strašne ťažko sa rúbe takýto blok. Ale neviem, zobrali sme ho či nie. To mi že hej? Jo, neviem. Daj inventár. Jo, máme ho. Máme ho. Takže to je náš obchodný blok, ten nám bude na nič, ale určite ho na niečo využiť môžeme. Takže na nič. Keď sme našli veľký strom, kde sú spawnery, No, veľký strom, k tomu sa dostaneme v tomto diele, myslím. Budeme sa snažiť ho nájsť a pôjdeme smerom, kde je veľa. Počkajte, momentálne musím niečo, sa nám pokazilo, takže rýchlo sa na to musíme pozrieť, ale dobre, sme späť, takže to je jedno a ideme smerom týmto smerom, aby sme mohli nazbierať aj bambusy. Tuto vítame Kamiho a druhú. Momentálne budem musieť ešte rýchlo zobrať toto a už sa pôjdem pozrieť na nejaké iné veci, no vlastne sem pôjde hneď už aj Lord a takže vítam sem späť Lorda. To je zemiak? Nie, zemiak nie. Veď ani nemáme žiadne napestované. Má to zobrať? Hej, ber všetko, aj ten bambus. Ber bambus. Toto je lepšie. Bambus, budeme mať bambus celý dom. Bambus. Obrovské. Proste máme bambus. Facku? A bambus. Dobre, ešte raz to povieš ten bambus, ale máš facku. Bambus? Tež? Nie, bambus. Dobre, takže tuto som si robil len srandu. Z bambusu. Áno, z bambusu. Švatku? Si povedal slovo bambus. Ale, a teraz si to povedal aj ty. Si máme navzájom facky. Dobre, bambus! Proste, čo zoberieš? Bambus! Čo mám plný inventár? Máme 4 staky bambusu. To je málo. Vyhoď kvietky. A hlavne nevyhadzuj bambus. Aj perly. Moc neviem, na čo sú perly, takže ich vyhadzujem. Ale prosím, urob bambusové bloky. Až potom. Alebo hneď. Máme nový dom. Čo? Bambusu! Dobre, takže myslím, že toľko to by nám už stačilo. Takže Čo? myslím, že by sme mohli ísť ďalej hľadať a nezabávať. Pobaráčov není nikdy dosť. To je pravda, ale budeme si ich pestovať, takže zatiaľ nám ich je. Počkaj, kým toto dozberám. Dobre, sem na to. Máme 12 len. A koľko máme týchto? 10 sedeníc, ty vole. No, máme 10 sedeníc. Čoho? Pomerančov! Oranges. Máme to po anglicky, jo, dobre, máme to po anglicky. Máme 12 pomerančov. Teraz pridal si pro... káva. Káva! Bereme. Padla? Áno, padli. Áno. 3 bôby. Jejo, ješterku tu chcem zabiť.
Poďte svinia. Uistí sa, že okolo ich nás nie je asi. Nevadí, aj takých robím. Áno, jej, máme dve Šupinky. Už nemám divné, že väčšinu slov hovoríme naraz, ale absolútne je to náhoda. Mám urobiť to tak, helmu? Nie. Šupinkovú. Nie, nechaj ešte 3 počkaj. A robím si brnko. Zase vidíte? Že pomáhače sú dobré. Daj, to môže stačiť. No takže my sa teraz vydáme hľadať veľký to čo je? strom. Aha, to je list. Veľký strom sa my vydáme hľadať a to začína trochu fúkať vietor a Dve šupinky. už len jednu šupinu a máme nie. To bola jedna náhoda, že som to našiel. Momentálne sa začína rozfúkať vietor, takže sa budeme snažiť vyhnúť tornádu alebo ďalším iným zlým veciam. Už toľko nemal. Jej, musíme ju zabiť. Poď sem. To je tá dedina, v ktorej sme boli, alebo je to tá, ktorá nejaká nová? Táto sme boli, myslím. Nevypadal to, nič poviem. Však, nevypadá tak. Teraz neviem. No dobre, tak daj aspoň ľahkú vtečnosť, nech sa tomu spomínajú. Počkaj. To je nová dedina. To ja si myslím. Tak poďme do nej. No. Je. Zamoruj obchodníka. Aha. Áno, to je nová. To je nová, koľko. No, takže 100 blokov od tej starej sa nachádza. No. No tam bola na druhej strane tá stará, a toto je nová. No áno, to je tak pravda, no. Alebo to nie je pravda, no neviem, či je to stará nová, ale vypadá, že je to nová. Takže. To nebude nová, lebo... Počkaj. No, to bude... Neviem. A nie, táto je nová. A nie sa... Neviem. Hej, lebo... Že by bola takisto postavená? Nie, táto je dvakrát väčšia. Čo sú? Ja... Co ja? Nie. No, ryby, no. Hej. Toto je... Pohľadaj obchod. Počkaj, ďalšie dve ryby. Pohľadaj obchod. Nie. Toto je stará. Hej, to je stará. Hajde, tu poberáme ryby. Poberáme ryby aj tak. Čo? To je jedno, no. Proste poberte ich truhly. To sú špeciálne truhly, to... Nie, tie truhly veľkovo, nie sú špeciálne. To tu berú, počkaj. Mohli by ste si všimnúť v encyklopédii. To sa mi nechce otvárať. Je moc ťažká. Že existuje bambusová čestka a táto koa čestka, ale koa čestka sa robí z neviem koľkých diamantov. Aký to je medzi tým rozdiel? No, že do koa môžu chodiť títo, ale do bambusovej nie, takže keď uložíš túto čestku niekde do nejakej dediny, tak aj do tej dávajú bambus, nie ryby, nie len do tých bambusov nedávajú, lebo... Tam nemôžu ísť. Áno, iba do týchto koa, lebo koa je ten ich Ty kmeň. tu koľko tam je ryb? Ten koa to je ten ich kmeň, to tak volá, no. Myslím, že to nevadí. Robí sa to z 32 diamantov. Mám 18 rýb. Čestka sa robí z 32 32 dia. To mi nepríde až tak malo. No, no ale tak tie čestky sa robia celkom drahšie, lebo to sa robí tak, že sa dá... Aj tak ti tam dávajú ryby, to ti neoplatí. Že sa dá bambusová truhla, ktorá sa robí z 8 bambusov. A okolo sa dá nejaké zirkonium, ale zirkonium sa robí tak, že dáte zirkon upražiť do pece a okolo neho dáte 4 diamanty. Takže táto truhla sa robí strašne draho. Keď si to vynásobíte, tak je to 32 diamantov na jednu takúto dedinskú truhlu. Tento kvet ber, ten je vzácny. Som to opravila. Dobre, spoj hubičky a ten kvet. To čo je? Neviem. Ja viem, že to väčšina z vás vie, na čo to je, ale iba máme nikto, že my to nevieme. My sme nedávno s tým začali s týmto modom.
A môžeme si to pozrieť. Napíšte nám do popisu, na čo to je. Môžeme si to napríklad pozrieť aj v encyklopédii. No. To potom pozrieme. No ale pozrieme to hneď a nebudú nám musieť písať do popisu. Ďalej. A ďalej. Dole. Čo sa z toho robí? Nič? Počkaj, vyskúšam to kliknúť. Počkaj, klikni to. Čo? Niečo sem píše, no, Bomil. Jaj, že to slúži ako kostná múčka pre tropické rastliny. Aspoň si to myslím, ja moc prekladať neviem, Takže to je dobré na pomaranče. Bolo tam čosi ako bone meal napísané, takže možno je to niečo podobné kostnej múčke v normálnom Minecrafte. A teraz napíšte to do podpisu. Dokud sa mám... To čo tam je? Tam je ďalší ostrov? Nechoď, nechoď, ten budem aj. Alebo si poďme urobiť loďku. Nie, to bude, to je malý. No potom sme vám chceli ukázať, ako sa robí presýpač piesku, ktorý vám neskôr ukážeme, len čo naťažíme minimálne 16 piesku a dáme ho do pece. Momentálne nemáme žiaden kameň a ani keď sme začínali video, sme neťažili žiaden kameň. Takže by malo byť teraz trocha divnejšie, no ale ideme hneď do baní, aby sme si zarobili kamene, kým je noc, lebo keď je deň, treba cestovať, keď je noc, treba. Čo tu skáče? No, tu nie je veľa mobov, síce, ale Poď sem. je to mnoho Vlado lepšie. príde. Ale tu sa ťažko. Keď nájdeme strom, budeme mať spavne na týchto hajzlíkov malých. Áno, v stromoch bývajú také spawnery, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Ideme robiť brnko. Pre zrejme viete, ako sa robí, takže... Vidíte takéto brnenie, ktoré vypadá, keď nie je na mňa asi taktok. Mne sa celkom páči. Takže by sme naraz na dvoch týchto počítačoch, lenže bohužiaľ nemám multiplayer server, takže ak vás môžeme poprosiť, dajte nám nejakú IPčku, ak chcete spoločné videa o Tropicrafte. Možno, že vám urobím aj reklamu. Takže my sa sem dohadujeme, keďže nevidíte nás, ako vypadáme, takže sa môžeme pekne v kľude dohadovať. Takže dúfame, že nám pošlete nejaký ten server. Reklamu urobí Ďuďaj. Takže urob prosím ťa. Pec. Dobre, nedostal sa, ale mám ešte otázku. Ako robíme uhulie? Dáme tam drevo. To je moc ťažké. Ten krafťák som dobral? Áno, krafťák si zobral. Tak ho dám tunak. Áno, drž ho tam. Toto môže byť zatiaľ náš dom. Zatiaľ toto bude útočisko na túto noc, ale odporúčam ti používať shift. To mi nechce. Shift to máš pri ruke. Tu. Čo to má dať do PC? Ja to ešte nemám. Čo sa daje vlastne do PC? Aha, no to aj zavadza. Dobarám to. Čo sa že piesok? Ja hej, áno, piesok. Piesok. Koľko mám nás zberať? Nás? 6. Nás. Pieskov. Koľko? Pieskov. A koľko? 6. Nás. Ak chceš, Takže si dole udaríte. neutop sa a... No ale tak Samovalé domáte. osvieť to tu. Počkaj, to sa osvieti aj samo. Bum. Osvieť to. Si slepý? Osvieť. Dobre, poďme maniť. Toto môže byť zatiaľ zase utočiť. Toto môže byť aj názov. Poďme zatiaľ maniť, nájdeme zirkonium a
Môžeme si urobiť nejaké nástroje, no. Veď asi Nevymeniť krompáč. Na kamenný krompáč. No, počkáme, kým budeme mať 6 zlata a potom môžeme, teda 6 skla a potom budeme robiť. Čo? Počkaj zatiaľ sem, potom vám ukážem asi ako sa robí ten To ďalšie video. presýpač. Ďalšie video. Myslím, že už natáčame celkom dosť, aj keď neviem. 10 minút. Môžeme natáčať, neviem, 10 minút, chceli sme 20, ale bohužiaľ nevieme, zabudli sme si zapnúť stopky. Takže ak toto video bude o niečo kratšie, tak sa prosím vás nenahnevajte. Takže my končíme. Ne. Alebo dobre, takže nekončíme. Takže urob tam. To potom urobíme to tak. Nie, to by malo byť ešte v tomto diele. Nie. No tak dobre, no tak končíme. Prečo? Nekončíme. Lebo si povedal, že to bude v ďalšom diele a my nevieme ani koľko točíme a boli by sme radšej, keby týchto videí bolo viacej. Ale Tak my to tu zatiaľ ako vystavíme. vystaviame to tu zatiaľ, no. Dobre, čaute.